Spoznajte množstvo inšpirácií z Trnavského regiónu. Prvotný zámer bol taký, že si vybudujeme altánok taký drevený a vznikla v podstate až chalúbka takýchto rozmerov. Aj príbehy šikovných ľudí, ktorí si splnili svoj sen. To sú také pamätné výkresy, sú asi 15 rokov staré. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.